že tam človek prichádza naozaj zo dňa na deň, musí niektoré veci zmeniť hneď. Ten majiteľ má neustály prehľad o tom, čo interim manažer každý deň robí. Nemusí mu 100% sedieť, nemusia chodiť do krčmy alebo na golf spolu po robote. Měli firmu beze směru a vedení v rozkladu. Proto přišel dočasný manažer a s ním i trvalá změna. Když jde do tuhého. Podcast z firemního Urgentu. Interim manažer, zachránce všeho nebo nahodilá pomocná ruka? Zdali mají realistická očekávání ředitelé firem, kteří si zvou k sobě interim manažera, to se dozvíte v dnešním díle, když jde do tuhého, podcast z firemního Urgentu. Budu si povídat se senior interim manažerem Dušanem Zajkem. Dušane, krásný den. Pozdravujem. Vy jste senior interim manažer, to znamená, že praxe máte za sebou, předpokládám, už skutečně hodně. Skutočne hodne, to je veľmi subjektívne, pretože v rámci JPF som jeden z najmladších, ale zasa splnil som všetky kritériá na to, aby som sa do JPF dostal a tie skúsenosti mám. Samozrejme, že mám z rôznych oblastí, výrobné firmy, malé, stredné, aj väčšie. V rámci senior interim manažerov my teda máme aj analýzy, čiže máme nejaký svoj projekt, ktorý si sami riadíme a zároveň robíme analýzy iných firiem a tam sa človek stretne naozaj s mnohými vecami a neskutočne to obohacuje skúsenosti. Dušene, z vaší praxe, když nastupujete jakožto senior interim manažer do firmy, kam jdete v tu chvíli pomoct, jaká jsou realistická očekávání, co po vás vedení firmy chce a s čím vy tam reálně jdete? Protíná se to, nebo se to často nepotkává? Ono je to o tom, že majiteľ prichádza s nejakou ideou, prečo si nás zavolal. A my sme tí, ktorí mu to ideme celé nakresliť. To znamená, že on si objednáva nejaký nezávislý odborný pohľad. Príde niekto od nás, väčšinou teda to je senior interim manager, ktorý sa s ním stretne, je tam nejaké obchodné stretnutie, na základe ktorého si určíme, či áno alebo nie. My sa všemožne snažíme naozaj hľadať tú cestu k tomu, aby sme tej firme vedeli pomôcť. A pokiaľ áno, tak prichádza vstupná analýza, kde poskytujeme majiteľom náš pohľad na firmu, ale nie len pohľad, ale zároveň aj úplne jasnú a konkrétnu cestu, čo by sme v tej firme robili. To znamená, že si to v podstate malujeme sami. Vychádza to z nejakých očakávaní majiteľa, ktoré on nejako strategicky povie a podľa toho to celé nastavíme. To znamená, že takto to funguje, no a potom, či sa to pretína, to ukážu prvé mesiace. Jaká jsou teda veškerá kompetence, které vy přebíráte, když nastupujete jako interim manažer do firmy? Jste v roli člověka, který našeptává a pomáhá, jak by to mohlo jít, nebo jste vy ten člověk, který rozhoduje, jak to bude? My nie sme našepkávači. My sme tí, ktorí do tej firmy prichádzajú. JPF je Executive Interim Management, to znamená, že pôsobíme vo firmách v exekutívnych pozíciách. Ja vždy majiteľom hovorím, že našim ľuďom, všetkým mojim kolegom je úplne jedno, čo má na vizitke. Či tam má napísané, že to je generálny riaditeľ alebo taký manažer. To je úplne jedno. Dôležité je to, aby ten majiteľ tú firmu po nejakom čase, kedy nadobudne dôveru voči interim manažerovi, aby mu dovolil riadiť. Aby mu tú firmu odovzdal, aby ten človek naozaj mal kompetenciu a právomoc s vecami vo firme hýbať. To je to kľúčové. Ale nedostává vás to taky pod větší tlak, protože si dokážu představit, že i majitelé firem v tu chvíli se k vám staví z pozice já si vás platím, proč už to dávno není vyřešený. No samozrejme. To je na denným pořádku. A co s tím v tu chvíli? No tak treba ukázať, že to vieme. To je to, čo robíme, pretože majitelia tlačia obrovským spôsobom, ten tlak je neuveriteľný. To znamená, že do istej miery, keď to porovnám s bežným výkonným riaditeľom, tak v tomto rozdiely podľa mňa sú, pretože majiteľ, keď si objednáva JPF alebo akokoľvek celkovo interim management, tak on si neobjednáva len človeka, ktorý mu riadi firmu, ale v našom prípade JPF si objednáva nejaké know-how, objednáva si nejakú službu. Nositeľom tej služby je ten interim manažer, ktorý do tej firmy prichádza a robí tú svoju prácu, ale ten koncept je tu širší. To znamená, že my prichádzame za tým majiteľom s tým, že naozaj tak aktuálne za rok 2024 riadili sme 150 firiem. Je nás 110, to znamená, že my keď si vzájomne vymieňame skúsenosti, a to sa naozaj vymieňame, rozprávame sa o tých projektoch, máme case studies, tak to neskutočne človeka obohacuje. To znamená, že my to know-how máme a za okolností je to naozaj o tom, že častokrát, keď do tých firiem prichádzame, tak tie prvé mesiace sú
veľmi často naozaj rovnaké. To znamená, že tie firmy, či je to výrobná taká, sa potýkajú častokrát s podobnými problémami, ktoré treba podchytiť na začiatku a potom sa to už teda kreuje veľmi konkrétne podľa toho, čo tá firma teda potrebuje. Ale je tam veľa vecí, ktoré sú naozaj veľmi, veľmi podobné vo všetkých firmách. Když už jste přímo vevnitř, jakožto interim manažer a nějakou dobu tam působíte a fungujete, stává se vám častěji, že musíte vyjednávat s majitelem nebo se zaměstnanci a vysvětlovat jim určité kroky? Na obidve strany. Určite áno. Interim management v Čechách a na Slovensku nie je ešte tak etablovaný, ako je napríklad v Holandsku, v Beneluxe alebo v UK. To znamená, že tam je to už nejaký štandard. Na Slovensku obzvlášť, keďže JPF až tak ešte veľmi známa nie je. V Čechách už určite áno, jednoznačne, v tomto sú kolegovia trošku popredu. Tak my nie len, že predávame našu službu, ale my v podstate to Slovensko pripravujeme na tú éru, ktorá prichádza interim managementu. Veľakrát aj keď komunikujeme s niekým a predstavujeme to, povieme, že to je interim management, veľakrát si aj samotní majitelia ešte nevedia predstaviť, že čo to znamená. A častokrát typická reakcia človeka, čo nepozná, tak povie, že to nechce, lebo nevie, čo to je, alebo sa toho bojí, alebo jednoducho si na základe tých útržkov, ktoré má informácií, povie, že to nepotrebuje. Aj to sa častokrát stáva. Ale úplne inak sa vyjednáva s firmami, ktoré vedia, čo to obnáša, alebo minimálne poznajú interim z toho podnetu, že aha, mám od niekam informáciu, že práve takéto niečo by som potreboval, niekto mu to napríklad odporúči, to sa nám stáva taktiež, dodávateľ povie, že si myslí, že táto firma potrebuje pomoc, tam je to nejako sprostredkované a tam už sa potom vyjednáva lepšie. A ten tlak je, pretože my majiteľovi ideme vysvetľovať, že s tou firmou ideme robiť nejaké konkrétne kroky. Častokrát je to aj o tom, že ten majiteľ je zvyknutý na nejaký štandard, ktorý zrazu sa úplne mení, čiže aj pre ňo je to ťažké. My to tým majiteľom aj od začiatku naozaj otvorene hovoríme, že to zase nie je také, že teraz majiteľ odovzdá kľúče od firmy a má pokoj. Minimálne prvý mesiac je taký, že naozaj on si potrebuje oťukať toho interima, potrebuje zistiť, že tak tomuto človeku som dal teraz firmu, potrebuje tam tá dôvera sa nejakým spôsobom nastaviť. Chvála Bohu, tí naši kolegovia naozaj všetci to máme tak, že dokážeme to robiť veľmi rýchlo, že tí majitelia vidia, že to zmysel má po veľmi krátkej dobe a sú aj také prípady kolegov, že tie kľúče od firmy veľmi rýchlo aj dostali a majiteľ už mal leháro. Jaké jsou teda ty nejčastější důvody, proč vás vlastně firmy povolávají? Protože na první dobrou to může působit tak, že firma jde až do bankrotu, do úplného kolapsu a ještě se chytá posledního stébla záchrany. Je to tak, nebo to tak nebývá? Sú veľmi rôzne tieto prípady, ale áno, sú aj také, kde doslova firma ide do reštrukturalizácie alebo je pár minút, nechcem povedať pred krachom, ale je na tom už veľmi zle, pretože aj my rozlišujeme, že či tej firme ešte pomôcť vieme alebo nie, nevieme. A zase ja hovorím, že my sme v úvodzovkách v dobrom slova zmysle takí blázni, že keď sa to len trochu dá, tak my tam proste ideme. Hej, naozaj chceme. My to všetci berieme, že to je nejaká výzva, ktorá je pred nami a ideme do toho. Červená je vyslovene, ak firma je v konkurze, kde je to už ozelen o tom, že firma proste predá majetok a je koniec, tak tam nie je veľmi čo zachraňovať. Ale pokiaľ tá firma, a my vieme teda posúdiť nejako veľmi rýchlo, či tá firma má potenciál záchrany a ak má len trošku, tak naozaj ideme do toho. A potom na druhej strane, lebo máme teda projekty krízové, vyslovene. Častokrát aj mimochodom, keď niekomu vysvetľujeme, my sme interim manažeri, tak ak si to už niekto s niečím spojí, tak častokrát povie, aha, to je vlastne krízový manažment. A ja hovorím, áno, je to tak. Ale okrem krízového manažmentu robíme aj rozvojové projekty. To znamená, že častokrát si nás zavolajú firmy, ktorým sa darí, ktoré majú dobre nastavené procesy, len potrebujú pomôcť v nejakej oblasti alebo rozvíjať nejakú oblasť. A ja zase hovorím, že tá hranica medzi tým, kde ten projekt je krízový a kde je rozvojový, je zasa veľmi subjektívne povedaná. Pretože niektoré firme sa môže dariť, ale v nejakej konkrétnej oblasti to môže byť doslova krízový manažment. Už teď pro vás máme na našem Hero, když jde do tuhého, e-book a checklist s konkrétními kroky, které rovnou použijete v praxi. Posuňte s námi svou firmu o krok dál. Společně jsme si v jednom díle povídali i o KPIs. Má interim manažer nastavené KPIs, které musí vyhodnocovat, ať už kuvnitř u vás konkrétně JPF a potom samozřejmě, které ukazuje majiteli společnosti?
Určite áno. Máme nastavený aj systém reportingu, kedy v porovnaní s výkonným riaditeľom bežným, ktorý je na hlavný pracovný pomer, je to iné, pretože ten majiteľ má neustály prehľad o tom, čo interim manažer každý deň robí. Čomu sa venuje, akým úlohám sa venoval, s kým sedel, čo robil a aj plánujeme naozaj na dennej báze alebo na týždennej báze, čo budú tie jeho ďalšie kroky. Čiže ten prehľad má majiteľ obrovský, a je naozaj až neuveriteľné, ako sa stretávame s tým, že majiteľ očakáva častokrát po mesiaci, po 2 totálny obrat. Hej? Pretože ono je to aj tým, že my tým majiteľom vysvetľujeme, že čo to je. Im sa to zapáči. Tá myšlienka toho interim managementu sa im zapáči. Oni si vytvoria nejaké povedomie o tom, že čo im to prinesie. A tie ich očakávania sú častokrát extrémne vysoko. My sme na to zvyknutí, lebo vieme, že to tak je, hej, ale oni to berú tak, že jednoducho naozaj za mesiac človek musí naozaj jednoznačne zorientovať veľmi rýchlo. Ak je to krízový manažment, tak dokonca ešte skôr, že tam človek prichádza naozaj zo dňa na deň, musí niektoré veci zmeniť hneď, aby zachránil niekde situáciu, ale zase niektoré rozhodnutia netreba uponáhľať. To znamená, že na niektoré rozhodnutia treba istý čas, aby si človek pozrel čísla, aby porozumel procesom, aby neurobil v tomto nejakú chybu. Pretože naozaj my nie sme tam na to, aby sme robili chyby. Častokrát je to tak, že žijeme takú dobu, kedy častokrát sa povie, že dneska je to pekné vedieť priznať chybu alebo povedať, že na rovinu, že niečo neviem. No častokrát tí naši majitelia to teda počuť určite nechcú a nevolajú si nás tam na to, aby sme hovorili, že niečo nevieme. To znamená, že my si musíme naozaj za každých okolností vedieť poradiť. Co se stává, nebo respektive co se stane, když si interim manažer nesedne s vedením firmy a je to čistě na lidské úrovni, nikoliv profesní? Stáva sa to, aj keď naozaj nie často. Pretože ten proces pred začiatím spolupráce je o tom, že práve senior interim manažer navníma toho majiteľa, urobí nejakú vstupnú analýzu, čiže už vieme, aké procesy tá firma má, vieme, kde je ten zádrhel, vieme, čo treba riešiť a podľa toho, aká firma to je, čomu sa venuje, ale aj aký je tam majiteľ alebo majiteľia, alebo aký je tam manažment. Podľa toho senior vyberá toho konkrétneho, najvhodnejšieho, ktorý k tomu človeku pasuje. To znamená, že je to o tom, že ten senior interim manažer musí mať takéto povedomie, že dobre, tak dám tu tohto, lebo by si mohli sadnúť. A väčšinou to triafame. Naozaj, v absolútne druhej väčšine to triafame. A zároveň, ak aj tí ľudia si možno povahovo úplne sa nestretnú, tak zasa je tam to, že aj tí majitelia to sú naozaj inteligentní, uvedomelí ľudia. A oni keď aj vidia, a oni to sú profesionáli, to znamená, že tak dobre, nemusí mu 100% sedieť, nemusia chodiť do krčmy alebo na golf spolu po robote, ale keď vidí, že ten človek naozaj je tam na tom mieste a obhájí si tú pozíciu a robí tak, že on je spokojný, tak to, že nemajú nejaké spoločné koníčky, je úplne vedľajšie. Jak se to má vůbec s egem u interim manažera, protože si dokážu představit, že přeci jenom ho musíte často potlačovat nebo si být naprosto sebejistí sami sebou, tak abyste dokázali možná občas majitelům něco odkejvat, ale vnitřně si věřili a věděli, že to je trošku jinak, ale teď dáme prostor pro ego majitele. Je to presne tak. Tak boj ega, to je väčšiná téma. Interim manažer by mal dať ego úplne bokom, ale zase na druhej strane musí byť si sebaistý. To znamená, že ja keď niečo ponúkam majiteľovi ako riešenie na danú situáciu, tak už si musím byť presvedčený, musím byť si istý tým, že mu ponúkam dobre. Že to, čo tam dám, naozaj bude platiť. My častokrát nemáme možnosť nejakej druhej záchrannej akcie. Jednoducho, to musí padnúť na prvýkrát na úrodnú plonu. Presne tak. Dušene, máte pro nás nějaké příklady z praxe, na co si zpětně vzpomínáte, co se úplně nepovedlo a co byste udělali jinak a naopak, co se povedlo natolik, že na to velice rád vzpomínáte? Veľmi dobrá otázka. Čo sa nepovedlo? Na prvom projekte mojom osobnom som išiel na to až príliš z hurta. Pretože ten tlak na to, že je to interim,
Uvedomoval som si, že je to iné, pretože predtým, aj keď som bol generálnym riaditeľom, tak naozaj ten interim má to psychologické trošku inak nastavené. To znamená, že tam je ten tlak, aj to moje uvedomenie, že dobre, treba do toho ísť naplno. Čiže som veľmi, veľmi do toho išiel a musel som potom troška ubrzdiť, pretože tá firma na to nebola nachystaná, nebola na to nastavená. Takže tam som sa hneď poučil a či sa niečo veľmi podarilo. Ako ja mám celkovo radosť tých projektov na Slovensku, že zatiaľ ich nie je vyslovene veľa, pretože na Slovensko v podstate rozvíjame 2 roky, 2,5 roka a tie projekty, ktoré aktuálne sú, tak ja som naozaj veľmi rád za to a to vnímam ako veľký úspech, že tí interim manažeri sú natoľko kvalitní, že v tých projektoch zotrvávajú, že tie projekty dotiahneme, že tým majiteľom povieme, čo ideme robiť. Oni majú naozaj extrémne vysoké očakávania a my ich vieme splniť. Hej. A častokrát sa stáva aj to, že prichádzame do firiem, ktoré finančne sú na tom zle a sú aj také prípady, kde tí naši zákazníci z mesiaca na mesiac proste sa snažia nájsť ten kapitál na to, aby mohli v tej spolupráci pokračovať, lebo sú s tým interim manažérom spokojní. Samozrejme, ten kapitál hľadá predovšetkým ten interim manažér. Říkáte, že interim manažeři zůstávají ve firmách. Jak dlouho to vůbec tak běžně trvá? Jak dlouho je interim manažer nasazený? Zase je to veľmi individuálne. Ja poviem, že za mesiac sa firma neobráti. Hej. To nie je tak, že majiteľ si predstavuje, že príde interim manažer, položí na stôl nejaký zázračný balíček a všetko je zrazu dobré. To znamená, že nejaký ten čas predsa len potrebuje aj interim manažer, aj keď som presvedčený o tom, že potrebuje oveľa menej času ako výkonný riaditeľ, ktorý nemá ten tlak a nie je ten model nastavený takýmto spôsobom, že naozaj brutálny drobnohľad, reporting a očakávania majiteľov sú proste iné, sú vyššie, lebo nekupujú si len človeka, ale kupujú si to naše know-how, čiže tam je to v tomto iné, ale štandardne môžeme očakávať, že ten projekt trvá 6 mesiacov, rok, 2, aj 3. Takže priemer 1,5, 2,5 roka. Ještě mi prozrajte, Dušané, co když spolupráce skončí, dochází interim manažer v tu chvíli jakožto, řekněme, pravidelný poradce, ruka, která se na to znova podívá a řekne ano, všechno běží tak, jak má, nebo ve chvíli, kdy interim manažer zavírá dveře firmy, ve které působil, tak už se do ní vůbec nevrací. Nevracia sa do nej, aj keď tie väzby zostávajú, pretože interim manažer, aj keď to tak častokrát na prvý pohľad znie, že je to niekto, kto tam príde na nejaký čas, je tam, nebýva tam od pondelka do piatku, máme nejaký režim, akým ten človek tam prichádza, tak človeku, a častokrát majiteľom aj zamestnancom to dáva, že no tak ten človek tu na chvíľku príde, pár dní tu bude, niečo nám bude radiť. Vôbec to tak nie je. Realita je taká, že ten človek nikomu neradí, on reálne tie procesy riadi. Býva tam v takom rozsahu, že tak či tak extrémne rýchlo ho aj majitelia, aj zamestnanci vnímajú ako človeka, ktorý je fakt súčasťou tej firmy. Zároveň naši interim manažeri, všetci kolegovia, ktorých poznám, sú brutálne oduševnení. To znamená, že oni do toho idú s tým, že ako keby tá firma bola ich vlastná. Hej. To nie je o tom, že tam prichádza iba nejaký človek, ktorý technokraticky povie, že ty budeš robiť teraz toto takto, ty zase toto teraz už rob to inak. Hej. On s tými ľuďmi naozaj pracuje, komunikuje, oni ho berú, trvá to naozaj veľmi krátky čas, pokiaľ ten človek si tamto miesto takto chytí a je vnímaný ako súčasť tej firmy. Hej. A potom sa to iba rozlišuje v tom, že sú ľudia, ktorí si povedia, že dobre, tak je tu na nejaký čas, tak poďme mu to znechutiť, lebo tu chce odo mňa nejaké zmeny, alebo sú aj takí ľudia, ktorí povedia, tak akceptujem to, chápem, že čo treba robiť, tak mu poďme v tom pomôcť, aby to bolo rýchlejšie. Dušene, ještě na závěr mi řekněte, jaké jsou za vás 3 hlavní charakteristiky, které musí splňovat a mít interim manažer, aby ustál očekávání a ego majitelů? Musí mať skúsenosť, jednoznačne. Bez tejto nejde, to sa ukáže veľmi rýchlo. Pokiaľ ten človek nemá čo dať na stôl, tak ten majiteľ to extrémne rýchlo prekukne. To znamená, že naozaj musíme mať to noho a my musíme vedieť, čo v tej firme ideme robiť. Jednoznačne. Čiže skúsenosť. Musí tam byť tá pokora, to znamená, že človek prichádza do firmy, nemôže tam prichádzať s egom, že teraz všetko bude podľa mňa.
To znamená, že ak aj áno, tak určite nie egoistickým spôsobom. Ja musím nájsť spôsob, ako toho majiteľa dať na tú loď a zároveň ako aj zamestnancov, aby to chytili tie témy. A tretia, no neviem, asi aj kus šťastia. Kus štěstí? Vždycky potřebujeme, myslíte, kousek štěstí pro to, aby se to všechno vydařilo a povedlo? Tak šťastie určite áno. Skúsenosť a šťastie. To je taká správná kombinácia toho celého. A Dušane, já mám velký štěstí, že jsem si zrovna s vámi dneska mohla povídat. Moc vám za to děkuju, ať se jen daří. Ďakujem veľmi pekne. Pokud chcete na dnešní téma navázat v praxi, na našem Hero Hero najdete ke každé epizodě bonus v podobě e-booku a checklistů s jasnými kroky a doporučeními, která můžete použít ve svém týmu nebo firmě a hlavně ihned. Když jde do tuhého, podcast z firemního Urgentu.